Frogs, ja vás vítam u nového videa z hry Pocket Legend a je tu so mnou. Apík, ahoj, ahoj! No, táto hra nás oslovila v tom zmysle, že je to multiplayer hra. A tak sme si povedali, že si zahráme. Je to hra niečo na štýl LOLko a World of Warcraft dokopy. Presne tak. Taký klasický RPG. A tu je tučniak. Tučiak. S parohmi. Niekto sa nám pridal, sa zdá. Dobre. No, osmička. My sme tu najväčší level. Ja som tu najväčší level s tebou. Áno, máš pravdu. Neporaziteľný. Neporaziteľný tým prichádza. Ty medvedík. Pú. A máš konečne ten heal? Ja? Nie! Nemám heal a Ty nedám. máš heal, to je To je dobré, ale možno aj ty budeš mať za chvíľu. No možno, dúfam. Tam mám prvých trolov. Neviem, aký je tu heslo. Neviem ako, že aký quest, nechápem ho. Aha, Jurecvet Warhammer. Ok, už viem, čo ti budem posielať. díky. Sú tu sami nooby. Noobs. Ja to nemá nikým mi ubere. Ja mám heal. Na rozdiel od vás. O čo to on vyzeral? On robí party. Tuc, turu, tuc. Tu som sa hovorí hard party. Ja si tiež myslím. Ona má kušu. Nie to má kušu. To je lučišník, ale chlapšie, ja má väčší luk. On sa dejure. Ja si dejure nedám. Ty máš rage? Ja mám Vyzeráš jak rage. nosorožec. Prepáč, to musíme zvyknúť. Som medvedík. Nevadí. Ja som panda. Panda, inak to tu je, myslím. Som kúku panda. Tu si inak môžeš meniť skin. Tak, epík. Za 5 zlata. Strieba, pardon. Daj striebra, dobre. Zlato ma napadlo. Vidí nejaké inakšie hry. Kde si? Potrebujem pomoc asi. Tak počkaj. Nepočkaj, už mi je pomôcť ten nosorožec, to je okej. Áno, to má potom aj kladioneš ty, nie? Nie, ono má iba bíle. Ja mám pekné. Tebe dymí. Áno, mne dymí. Nie, opäť cigánico. No, No možno. rasist. My nie rasist. To Aďo, to je Apiku. To Apik rasist. Ja ne. To Frogs? Ja ti dám. Ono je zničiteľný, či čo? Nevieš ho trafiť. Ja ti dám! Nevieš ho trafiť. To čo je za zomboňa? heal. Nejde trafiť. Ja som si dal heal. Super. Vieš čo, na ho serem. Nech ho poď. zabije kto iný. Poď na mňou. Dobre. Ja si to musím oddialiť. Už vidím trolika. Počkaj, Trolia berem čestu. Trolia naozaj existujú. Trolia sa... Ja nemám nie 10 rokov. Kedy máte? Videl si toho retarda? Áno, videl. Vieš, kto to bol? Áno, viem. No, tak nehovorím, kto to bol. Nebudem hovoriť. Všetci vedia. Nie som taká svinia, si poviem. No. Som malá. Ja ti dám, že si malá. Ja som malý, čo chceš? No tak za to nemôžeš, ty. Tak to vie o tebe, že si malý, nemôžeš. Je tam skeletonov či čo Koľko je to? tých tu je, ako keby ich tu mama mala jedna. To je nejaká táto rómska rodinka. House party. Aj keď tí trolia tu tancujú. House party. Tá nie. Dobre, ko spravedlnosti ja poňem. Ok, potom ti tak. Počkaj, niekoho tu máme. Mám čestky, len tu dám god. Apik Recivet. Počkaj si čo pozriem. Archery, to predať. Nepotrebné. Ja som stal nejakú Darkbolt paličku, čo na to. To je pekná. A koľko máš tých paličiek vlastne? Mám Warhammer, ten ti potom pošlem. Ja mám asi 2 paličky mám na kúzelníka. Ja ti pošlem potom, som dostal Warhammer. To ti potom pošlem. Rage a ideme na to. A ten nosorož je náš pekný. No, ale nie je to moc dobre podľa mňa. Má heal vlastne, ale... No. Ale nevadí si Warrior. Tak si môžeš zmeniť A postavu. som epic. Ale už sme level 10, ja budem level 11. Ja už som 11. A ináč, kde si ty? Ja som tu killing niekde vzadu. Vzadu? Ja aj vidím ťa, idem za tebou. Poď, ja si idem po trollovi za chvíľu. Bum! Budem ťa chrániť, choď pre tú truhu. Ja idem pre trolla. A tu je trolík. Ja Ahoj. potrebujem level 10, to je 11. Hlavne, že to hrám dlhšie než ty a nedva predbehneš, chlapče. To nie je fér. Storáč. A ja už som taký. No, ty si cuka. Cuka, bled. A ti dám. Pokiaľ necháte za rodičmi, čo nás do kabelu nás ešte zabijú. A dúfam, že tu pozerajú nejakí normálni ľudia, ktorým to dojde. No. Ďaká pánu. No poď, Nijo. Yes! Jo. Level 11. A koľko je tu zombíkov? Kristova noho.
Kristus, si tu? Christopher. Dám si reč a idem na nich. Orlí výkrik. Jak je tu Derefox. Ja som mŕtvý. Nevadí, dá sa tu oživiť, ľudia, dá sa tu oživiť. Nepríjemné. Nepríjemné. Ti dá nepríjemné, aj ty za chvíľu umreš. Ja mám heal. Aj keď vlastne nedoplne nejak moc, ale skúsim dať upgrade. Kde? Toľko zombojov, ako keby ich mal jedna mater. Je Firebolt stav som dostal, to si pozriem. Tam už ťa vidím, Ó, okej, som pri tebe. Tu som tešiel až do prdele. Počkaj, kde som? Firebolt stav som získal ja, epic. Ja som dostal. Ja som tiež dostal. Ó, zaujímavé zombo. Počkaj, To čo je za valíru, ty vole? ja si hodím minimapku. To je pekná. Ahoj, jak sa máš, dievčatko? Poď za mnou. No, To je pekný rok tento. Čo tam mal? Roach? No. Ty za chvíľku. Chcel som trocha pozvať na rande, ale neviem, či to je žena alebo chlap. Ja to dúfam, že to je žena. Darfox. Ale ja čakám na letavceho orlíka. Keď ja si ešte niečo kúknem. Je to portál, idem sa do ňo vcucnúť. Skills, ni? Ja som dal logout. Sorry. Pardon. Je to login späť. Logneš sa späť? No, ja som to si farmím mapku. No, dobre. Tak sa logni späť, ja si to niečo kúknem. Ja už som. Ty máš arček. Kde je to? Ja mám dve. Ktorá Počkaj, je lepšia, ktorá je horšia? toto je lepšie. Ale to také slova. Ale je to trošku lepšie. Neviem, kere, ale to už ja už som Čo hotový. to je? To je čierne. Počkaj, ja by som si mohol pozrieť inventory. Ale sa môžem dať, potrebujem koľko? 32 base int. Oh. Ja mám stand black firebolt. To si nechám. To je dobrá vecička. Ale keď načutujem, ja mám pre teba darček potom. Čo povieš? Dojde si. Idem za tebou. Apik, ja čakám pri tom portáli. Dopni. Už mám iba 3 minúty, lebo toto bude 10 minútové video. To strašne dlho trvá. Počkaj, ja sa na teba idem joinu, neviem, kde si. Som tam, kde si ty. Šukaš. Apik, Kde si? som tam, kde? A počkaj, kde s tebou. Okej. Burglar. Ja by som rád vedel, kde som. A ja vás vidím, len tu je úplná armáda zombíkov. Really? Moc veľká. Áno, ja viem, kde si ty, ja ti vidím tú čiaročku. Takú bodku vidím. Ja utekam za tebou. Ja tu killím za pár kostlivcov. Ty si, vidím Apik TV, už som mohol vidieť. Ja som žil nosorožcovi som. Ahoj, ahoj. Ahoj! Ja som sa strašil, ja neviem, kde Prst do nosa a ideme na ne. Okej, dobre, Poďme, je po nich. poďme rovno. Dobrý nápad. Veď to len killíme. Vykúp tú čestku a Ja ideme. som to urobil. Aha, super. Burglar, alebo ten typek. Viete, kto to je? Poď, skočíme do toho portálu. Spolu! This is my... Sparta! Odokeľu. To je dobré. Dark Forest? Ja som to už predtým hrával, túto hru, bol som neviem level koľkatka. Môžete ani to poznať pod menom Brady Zira, alebo Brady. A to je nejaký... toto. To vyzerá pekne. To je mestečko. No, každý si. Pri tebe. Tak to ja ti dám given. A čo je toto? Kývnem. Warhammer daj. Nemáš niečo pre mňa? Čo by si chcel niekomu? Nechcem nič, to kladivo mi pošlo. Toto. Klikni na mňa a gil. Klikneš na mňa a gilneš to. Toto. Defender block. Aj tu je to. Dobre, máš to tam. Ukáž? Škoda, že sa nemôžem podiať, ale nechám si ako dekoráciu. No, dobrý nápad. Tak aby náhodou sa mi pošťastilo, budem ho používať. Ja pozdravím všetkých. No ja idem. Emoji. Hi. Hi, motherfuckers. Možno teraz, keby sme stresovali To čo má zase kerušiť? to je Idem iné. za ním, chcem ho pozvať. Počkaj, aha, to je Magic Mirror. Keď nájdeš mňa. Tu je medveď. Keď nájdeš, toto je Magic Mirror a tu si... Ok, show me. To si môžeš pozrieť. Už to ja chcem potom. Ja budem kačica! Okay, chcem si ho pridať. Tak daj friend. A musíš Dobre. počkať, neď to si pozrieť. Aha, budem kačica. To je dobré, ja chcem byť kačka. Ale ja nemôžem, ja som medveď. Musíš si ma nájsť niekde. Aha, už si ma dal. Idem si aj ja niečo. Ja budem hawk. Ja budem penguin.
A ono je to zadarmo. Pardon? Nikto už nevidel. OK, tak toto sa s vami asi lúčime, my dvaja, Apík a ja. Presne tak. Dúfam, že ste si video užili. Ak áno, nezabudnite ohodnotiť lajkom. V lepšom prípade nám dajte odber. A Apíkov toto, YouTube kanál bude dole v popisku videa. áno. Tak, ja dúfam, že ste si to užili a čus! Ahoj!